Ahojte, ja som Veronika Veslárová, som poslankyňa Národnej rady, som členkou výboru pre sociálne veci a som aj komunálnou poslankyňou, som predsedničkou sociálnej komisie a v minulosti som zabezpečovala práve opatrovateľskú službu a odľahčovaciu, pracovala som aj v zariadení. Odľahčovacia služba je sociálna služba, ktorú poskytuje mestský alebo miestny úrad, obec, mesto. Odľahčovacia služba má 3 formy. Je to pobytová služba, napríklad v domove sociálnych služieb, ambulantná služba v prípade napríklad denného centra alebo terénna služba v prípade, že opatrovateľka príde k vám domov a opatrí to dieťa alebo osobu, ktorej sa poskytuje peňažný príspevok na opatrovanie. Na odľahčovaciu službu má nárok neformálny opatrovateľ v prípade, že opatrovaná osoba má minimálne 4. stupeň odkázanosti podľa komplexného posudku v zmysle staršej legislatívy alebo podľa integrovaného posudku v zmysle novej legislatívy. Odľahčovacia služba sa spravidla poskytuje pracovné dni od 8. do 16. Vždy to upravuje všeobecne záväzné nariadenie. Niektoré všeobecne záväzné nariadenia upravujú aj sviatky alebo víkendy, ale teda v nočných hodinách sa táto služba spravidla neposkytuje. Obec alebo mesto má povinnosť zabezpečiť odľahčovaciu službu v zmysle zákona o sociálnych službách. V prípade, že ju nezabezpečuje, tak musí zabezpečiť inú obec alebo mesto, ktorá túto službu zabezpečí. Odľahčovacia služba zákonné lehoty ako také nemá. Treba ju podať čo najskôr, aby si samosprávy vedeli pripraviť podmienky. Opatrovateľka v prípade, že robí v odľahčovacej službe, musí spĺňať vzdelanostné kritéria, musí mať buď stredné odborné zdravotné vzdelanie s maturitou, alebo musí mať kurz vo výške 220 hodín. Tieto kurzy sú ale koncipované tak, že tie opatrovateľky sa vedia postarať viac menej len o ľudí, ktorí majú nejakú obmedzenú schopnosť pohybu, ako som už hovorila, sú na vozíku, na posteli, potrebujú nejaký doprovod, ale nie sú pripravené pre ľudí, ktorí majú poruchu autistického spektra alebo nejaké iné mentálne znevýhodnenie. Nedá sa povedať, že aká je priemerná suma, pretože každá samospráva má svoj cenník. Peňažný príspevok na opatrovanie sa dá kombinovať práve s odľahčovacou službou alebo opatrovateľskou službou. V prípade, že poberáte osobnú asistenciu, tam táto kombinácia nie je možná ani s opatrovateľskou, ani odľahčovacou službou. Ja by som poradila všetkým neformálnym opatrovateľom, ktorí opatrujú svojich príbuzných, aby sa nevzdávali v prípade, že si chcú vybaviť odľahčovaciu službu, lebo v zmysle zákona majú na to nárok a samosprávy im to musia zabezpečiť, takže naozaj držím palce a nenechajte sa odradiť.